Bývalý člen reprezentácie Slovenska do 21 rokov Matúš Kmeť spojil svoju budúcnosť s AS Trenčín. 22-ročný univerzál podpísal nový 3,5-ročný kontrakt. Po boku viacerých odchovancov klubovej akadémie by mal tvoriť kostru aktuálne veľmi mladého tímu. Kmeť prišiel pod Čákov hrad pred 2 rokmi a napriek drobným zdravotným komplikáciám jeho výkonnosť neustále rástla. V aktuálnom ročníku odohral doposiaľ 21 ligových zápasov a dal 2 góly. Dokopy má na svojom konte 47 ligových a pohárových štartov v bielo-červených farbách. Dres Slovenska obliekol nielen v kategórii do 21 rokov, ale aj v ďalších mládežníckych ročníkoch. Pocity po podpise zmluvy sú výborné. Som rád, že mi Trenčín prejavil dôveru aj na ďalšie obdobie. To ma potešilo, že prišli hneď s viacročným kontraktom a ja som mal ochotu podpísať zmluvu. Myslím si, že sme sa dohodli celkom rýchlo, takže to hodnotím pozitívne. Budem mať len 23 rokov, ale v kabine patrím už pomaly medzi tých starších, takže určite aj od klubu budú vyššie očakávania, nejaké líderské veci a ako sa s tým popasujem, už je len na mne. Začiatok som mal, myslím, celkom dobrý, potom prišli zranenia, ťažší návrat naspäť cez Dubnicu, ale prepracoval som sa aj cez to ťažké obdobie opäť späť do zostavy a musel som si to vybojovať sám a som rád, že som neupadol na psychike, išiel som si za svojím a dostal som sa späť do základu. No, tých pozitív ešte nebolo až tak veľa, musím začať dávať viacej gólov, to je môj najväčší cieľ do budúcnosti a myslím si, že som v Trenčine ešte nepovedal posledné slovo. Mesto je krásne, býva sa nám tu dobre aj s priateľkou, takže som spokojný a aj to je jeden z dôvodov, prečo tu chceme ostať. Tak určite nejaké tímové úspechy a hlavne, aby sme boli pravidelne konkurencieschopní, aby to nebolo také kolísavé, že 2 mesiace sme dobrí, 2 mesiace opäť sa trápime, takže tak tú výkonnosť ustáliť a myslím si, že aj v lige tým pádom budeme viacej zaujímaví.